Ahoj. Čau. To sme asi v strede cesty smerom k Veľkému Dunaju. A toto sa nachádza presne na moste. Vidíte to sami. No Zlatko, čo? Čo nám povieš? Nič. Ideme ďalej. Ideme? Tam máš malý Dunaj. Kde? Tam. Áno? Áno. Latičko. Tam máš malý Dunaj. Áno? Čo budeme týždeň robiť? Čo? Jak model. Pekne tu je, že? Áno. Aj ďalej bude ešte krajšie, že? Tu je môj bicykel. A tu je Tomáškov. To je pauza.